Takže zdravím všetkých, môj meno je Aďo a ja vás vítam opäť po nejakom čase pri novom videu, aj keď možno to až po takom dlhšom čase nie je, keďže vlastne video vyšlo prednedávnom, ale pre mňa je to po dlhšom čase, keďže natáčam po asi 2 mesiacoch nejaké nové video. No a jo, pre dnešný deň a respektíve pre dnešné video som sa rozhodol vybrať niečo trošku zase iné, ako ja zvyknem natáčať sem tam. A táto hra je niečo, čo som hral asi od môjho detstva, kedy som proste fičal na takýchto 2D srandičkách. A táto hra sa volá, ako tu nahore môžete vidieť, Strike Force Heroes. A je to taká 2D príbehovka, strieľačka, plošinovka, neviem čo ešte všetko možné, v ktorej vlastne uvidíte, o čo ešte pôjde. Nebudem to veľmi vysvetľovať tu. A jo, no, pozrieme sa vlastne na to, ako táto hra vyzerá, všetko možné dookola. A potom vlastne, ak sa vám bude páčiť táto hra a budete chcieť, aby som teda dokončil celý príbeh, alebo teda celý gameplay, pretože tá hra má asi nejakých 15 levelov a nie je to na jedno video, to by bolo asi tak možno na 3, možno 2. Tak potom by som mohol urobiť aj vlastne Reinvented Edition tohto tuna, taká proste novšia verzia tejto hry, ktorá ma celkom zaujala a vlastne preto som sa rozhodol, že by som mohol natočiť túto hru, respektíve túto verziu a po prípade natočiť aj tú novšiu verziu. No dobré, my sa rovno dáme do kampane, kde vidíte, tu je 15 levelov. A tento vlastne prvý Under Siege to je vlastne iba nejaký tutoriál, no ale vlastne tu sa aj ukáže, že vlastne začiatok toho príbehu. No a teda vidíte, že v nejakej skrytej, v nejakom skrytom laboratóriu na neznámom mieste v oceáne, respektíve na nejakom ostrove, no akože sa nachádzame, hej. No a teraz citujem doktora, ktorý hovorí, že lektvar alebo formula je už takmer dokončená. A teraz boom a typek povie, že čo? No a hej, no. Áno, že sú tu, musím utiecť. No a hej, toto je vlastne tutoriál. Ja už túto hru vlastne viem, ako prejsť. Hej, teraz hovorí, že to vyzerá nebezpečne. Musím nájsť cestu, akože inú cestu, ako sa cez nich dostať, cez týchto tu na typkoch. No, tento tu na hlavne sa ich pýtal, že aký je ich stav a tento druhý rozpráva, že že stratili jedného zo svojich mužov a vlastne ten šéf teraz povedal, že bežné veci, to sa stáva, že musia toto vyčistiť, či čo to. Teraz už si nepamätám. No dobre, my sme našli pištol. Áno, zničíme tieto vyťahové dvere a teraz hovorí, že musíme skočiť, no takže my skočíme dole, wow. Zlomíme si nohy, áno. Máme tu lekárničky, vyhnulujeme sa a tu by mala byť zbraň. Super, ďalšie náboje a nová zbraň. No, dobre, a teraz vlastne čo? Aha, dobre, shiftom si premieniam zbranie, aj kvečkom, dobre. No. Je tu ešte jeden, nemôžeme ho nechať utiecť, zabite ho. No a my teraz, že oh dear. No a teraz máme vlastne zabiť týchto tam unknown. A vidíte, jo, dobre, no. Toto je inak celkom podstatná vec, že prišiel tento vojak. Hej, že neviem kto ste, ale pomôžte mi. Neboj sa, mám ťa. No, jasné. Takže ten vojak je celkom k hovnu, ale tak akože aspoň mi pomôže, no však prečo nie. No a jo, jak vidíte, no toto sú proste ľahké AI-ka, ktoré vám vlastne nič neurobia, majú aj slabé zbranie, aj všetko možné. Neviem prečo to tak opisujem tú hru, ako keby to bola nejaká review alebo niečo, ale ja to akože reálne sa snažím hrať ako gameplay, ale to je vlastne jedno. No, dobre, preby. No a tam hore vlastne vidíte vždycky, vľavo hore, nechcem umrieť, nie, umri.
Tam, nie, ja umrem, ja nechcem umrieť. To by bolo fest cool, kebyže prežijem, super. Tam vľavo hore vlastne vidíte vždycky cieľ, aký je náš. A v tomto prípade je to Team Deathmatch, no. Vidíte aj vlastne aký je to game mode, toto je Team Deathmatch a potrebujeme zabiť 15 enemies, no a ja som zabil 11, typek zabil 4. No. Dobre, máme tu ďalšiu takú divnú cutscenku, no neviem, či to môžem nazývať cutscena alebo niečo také. A my sa poďakujeme za pomoc a myslím, no doktor si myslí, že ďalší ešte prichádzajú, alebo ďalší ešte nám prídu, takže prosím, len sa odtiaľ to dostaňme. Dostanem ťa odtiaľ, ale budem mať nejaké otázky, no. A tu nám ukazuje, že ešte si môžeme meniť vojakov a tak, čo nie je až také dôležité vlastne, hej, tu máme 4 profesie. Medic, Assassin, Komando, Tank. Tank je logický tank, najviac životov brokovnice, Komando má takéto samopaly, Assassin má snajperky a Medic má také asi celkom normálne veci. Ja najradšej hrajem za Assassina, pretože mi príde ako najsilnejší, takže za neho budem hrať aj teraz. A máme tu druhý level. Rebellion. A hej, tu vlastne máme vždycky taký menší popis, čo sa vlastne deje. Že rebeli nejaký pripravujú, alebo teda, hej, robia si nejaký kemp blízko nejakej civilizácie v Južnej Amerike. Áno, my to máme akože ukončiť a mod je Team Deathmatch, killov na vyhranie 20 a špeciálne nejaké srandy žiadna, difficulty ešte tam vidíte. Takže toto všetko vlastne vidíte v každom leveli, čo teda nás bude čakať. Tu na to bolo dokonca ešte ľahšie, special, hej, tu hrali sme ako scientist. No a dobre, no a tak, 2 weeks later, takže tu sa vlastne ešte dostávame 2 týždne pred tým, ako sa stalo ten prvý level. Dobre, poznáme akože, vieme čo máme robiť. Máme akože zničiť, alebo teda akože nejako vybaviť tých rebelov a vrátiť sa späť do základne. Tak, no dobre, a toto vlastne začína level. Jo. Áno, musí to byť rýchla misia, eliminujme rebelov a ideme späť, akože, alebo posunieme sa späť. No, tak, ďalší, toto je Assassin tiež. No vidíte, že týchto sa dá ešte zabiť na one tap, aj s touto puškou dokonca, ale potom tie AI-ka, respektíve tí boti budú silnejší, respektíve viacej životov budú mať. Vidíte, tento tu napríklad už aj má, ale tento tu je Assassin, ten má, ja som umrel. Tento Assassin má menej životov celkovo. Vidíte, a toto komando má viacej, ten hajzel mi vyžral kill, to nie je vôbec pekné. No, bum, mŕtvý, easy. Ale celkom sa mi páči tie muziky, ktoré tu sú. Scary. Do prdele, ale vidíte, že táto zbraň má napríklad málo nábojov, mám ich iba 4. Takže to tiež nie je úplne najlepšie. Hej, to je reálne. To bolo cringe. Headshot, poď sem. Do prdele. Ja potrebujem získať levely, tam dole máte aj levely. A potom každým levelom, no neviem či každým, ale proste levelmi sa vám aj zvyšujú, vidíte, zbrane, aké môžete odomknúť. A nejaké killstreaky, čo sú také akože, dajme tomu schopnosti, alebo také gadgety. Celkom zaujímavé. Tak, dobre. Iba 2 náboje dostávam do tejto pušky, to je celkom nahovno, akože, umrej. Dobre. No, už iba 3. Ja ho chcem zabiť, jo, môj. To, že ho zabijete vy, vždycky vidíte vďaka tomu, že dostanete XPčka, napríklad k tomuto som nedostal. Tento má iba nožik, jo, a vyhrali sme, mám 14 kg, easy som najlepší. No, Hijacked, to je level číslo 3, tu náže 747 cargo lietadlo, ktoré bolo akože prepadnuté a zostrelené nepriateľmi. Akože na výlete, no výlet veľmi nie, ale proste na leteckom nejakom, no berme výlete podľa tohto, a sme
No, na nás zaútočili neznámi nepriatelia. Prečo? Otáznik. Máme Team Deathmatch zase 25 kg, aby sme vyhrali. No a tu vidíte. S nejakými jednotkami, rebelskými jednotkami, ktoré sa nám akože úspešne podarilo zlikvidovať. Tá Strike Force, tá nejaká jednotka, sa vracia späť do bejsky popri cargo lietadle, nejakom nakladnom lietadle. Keď nás zrazu prepadne nejaké migy, nejaké neznáme migy, takže tieto tu na stíhačky. No, ok, dobre, tak som umrel. Hneď tak na začiatok, to som poprvé nečakal. A teraz Jenkins nejaký nám rozpráva, že zrazu nejako zaútočili od nikiaľ. A teraz my hovoríme, že máme 30 000 stôp na toto zistiť. Čiže to môže byť okolo nejakých 20 000 metrov, necelých. Možno ani to nie. Umri! Nie! Umri! Som nechcel, popravde. Som zvedavý, ja by som mohol aspoň 5 levelov za každé video stihnúť, tým pádom by toto bola taká trojdielna séria, ak by ste teda chceli. A potom by som teda si kúpil tú 20 €, reálne stojí to ešte 20 €. A kúpil by som si teda tú novšiu verziu, takú tú vylepšenú. A zahral by som si aj tu. A možno by som urobil aj nejaké porovnanie, kto vie. No a tak. A samozrejme budem natáčať aj nejaké iné hry. Plánujem možno natočiť aj Stumble Guys, možno aj Brawl Stars. Podľa toho, čo budete chcieť, môžem natočiť možno aj obidva. Ale chcel by som to urobiť s nejakým hosťom a uvidíme, či sa mi toho podarí nejako získať. A ak nie, tak to bude celkom na hovno. Dvoch mi treba zabiť. Ua. Reálne, jak som mohol umrieť. No, vyhrali sme, omg, super. Jej. No, dobre. To bolo tesné. Vyzerá to tak, že tým prežil. Budeme sa musieť nejako regroupnúť na tom ostrove. No a tento ostrov bude nám osudový. Jo, Caverns, to neviem presne čo. Aha, to je mapa, pardon, dobre. Infection. Tropická zátoka, akože von proste z tej laboratórie, alebo nie že von, ale mimo tej laboratórie, ale je to na tom istom ostrove a nabúrali sme, alebo respektíve teda pristali sme na ostrove blízko tej research facility, čiže blízko tej laboratórie s nejakými z našich kamarátov, neviem prečo kamarátov, ale dobre. Ale je tu niečo zlé a zase to bude deathmatch, ale teraz na 15 kg. A jo, no. Tak a teraz pristávame, áno. A jak vidíte, títo ľudia sú nejakí divní, hej. A títo tu, no. Hej, no my hovoríme, teraz ten Jenkins nám rozpráva, že niečo je divné s týmito ľuďmi a my hovoríme, že wow, pozor, dávaj si pozor, aby sme sa nestrieľali. No a Jenkins hovorí, že sa necíti dobre. Hej, a teraz zase hovoríme, že Jenkins nestrieľa akože friendly fire, že nech sa nestrieľame medzi sebou. No a Jenkins je teraz asi mŕtvý nie úplne, ale stane sa z neho to, čo sa stalo z týchto tu na ľudí, alebo no dajme tomu, že ľudí, vojakov, čohokoľvek. To som umrel. Level 6, výborne. No a že čo do prdele je toto za miesto, hovorí moja postava. No a to sa dozvieme vlastne asi až na konci vlastne tohto, alebo ďalšieho levelu. Umri! No. Headshot, dobré, easy. Lekárnička Jenkins nemá žiadnu zbraň, to sa niekedy môže stať. Oni tie zbrane sú všetky náhodné, takže niekedy tie AI-ka môžu mať aj presne také, že obušok, alebo dokonca aj golfovú pálku. A také proste blbosti. Sakra. Nie, umrej, dobre, výborne. A jak vidíte, oni vlastne medzi sebou všetci strieľajú, hej, čiže oni vlastne, no, môžu zabíjať sami seba.
nejdu iba čisto po nás, čo je trošku, preto je to taký divný level, no ale vyhrali sme. To bol vlastne iba deathmatch, to nebol team deathmatch, jasné. Ale tu nie, tu je iba deathmatch, dobre, pardon. No a teraz, jak vidíte, je to Siege Under. Tu je to Under Siege, Siege Under, hneď sa dozviete prečo. Áno, tu je tá explózia. Čo? Počul som, myslím, že som počul explóziu niekde na blízku, idem to skontrolovať. Shadow, to je jeden z našich, akože, teammateov. Má tam záväzie s Chopperom, Chopper je toto tu nalietajúce. S tou helikoptérou. No, že pane, čokoľvek, čo to bolo, tak to musí prichádzať odtiaľ, veľa šťastia, no. A teraz, ako si spomínate, my sme týmto vojakom, hej, že sorry I'm late, to bol vlastne presne ten vojak, čo nás akože zachránil v prvom leveli. Jo, to je zase tá istá fráza, neviem kto ste, ale pomôžte mi. Jo, no, v pohode, mám ťa, chill, a tak. Čiže jo, toto vlastne len zopakujeme tento level, len v opačnej roli, čo je celkom zaujímavé, to sa mi celkom páči, takáto interakcia. To tak predsa len tú hru trošku oživí a umrel som. Hej, ty vole, to je celkom vyrovnané, je to 4-4, to sa mi nepáči vôbec. No, zdochni reálne. Prdele tu. O. 6-6 reálne, my to možno ešte fakt prehráme, to by nebolo vôbec cool. Neplánujem prehrať akýkoľvek level z tejto sérii celkovo. Dúfam, že sa mi to aj podarí reálne. Umri! Umri! Jo, má to do prdele 13. 13 kg, on má 2 a oni dali dokopy 13. No, dobre, a teraz vlastne ide nám odpovedať ten doktor na tie naše otázky. Čiže zachránil som váš život, teraz chcem odpovede, čo sa stalo môjim mužom tam vonku. Vyvíjali sme nový druh nervového toxínu, ktorý mal byť použitý proti nejakej pechote, dajme tomu, ale niečo sa pokazilo. Toxín bol nadizajnovaný, aby zaútočil na nervové bunky a paralizoval mentalitu vojakov. Hneď by vlastne stratil schopnosť, alebo teda stratil to chcenie nejaké na bojovanie s tým, proste by to nemohlo nejako zabraniť tomu, hej. Namiesto toho to vyplo všetku mozgovú aktivitu, okrem nejakej časti Tilian Region, to neviem čo môže znamenať, nejaká proste časť v mozgu. A to vlastne zmení, alebo teda to urobí to, že subjekt tým pádom nescíti žiadnu bolesť a ako keby prejavuje vysokú agresivitu, extrémnu agresivitu. Takže vlastne sú naplnení nekontrolovateľným hnevom. Presne, nedá sa povedať, ako ďaleko sa toxín rozšíril, ale jediným spôsobom, ako môžeme akože vytvoriť protilátku, je extrahovať enzym zo špeciálnej rastliny. A bohužiaľ, ktokoľvek na nás útočí, vie toto tiež. Musíme získať dosť tých rastlín predtým, ako začnú vyrušovať, alebo teda ako nás oni začnú rušiť, tí čo nás vlastne na nás útočia. Čiže tak, no a ďalší level sa tým pádom logicky volá The Cure, kde ideme vlastne do nejakej bažiny pre špeciálnu rastlinu, ktorá má nás vyliečiť, respektíve vyliečiť tých infikovaných ľudí. Hej, čiže sa poďme rozdeliť a nájsť tú rastlinu. Toto je inak Domination, čiže budeme zbierať vlajky a potom budeme zbierať tie body tam hore. Áno, hej, že naša priorita sú tie rastliny a tak. No a hej, a tamto vlastne vidíme, že máme 3 body za 3 sekundy, čo je celkom super. Teraz chvíľu sa nič nebude diať, asi do nejakých, neviem koľkých bodov, asi do nejakých, ja neviem si fakt spomenúť do koľkých. A potom tu bude proste ambush, no presne teraz. Hej, a začnú útočiť títo, no a teraz tu budeme musieť nejako brániť. Ono to nie je až také ťažké, lebo
nebudú nejako tak agresívne útočiť, lebo stále sú to relatívne ľahké AI-ka, takže jo no. Je tu aj Assassin, tento má dobrú zbraň, túto by som chcel. Asi by som si aj ja mohol zmeniť zbraň už konečne, lebo mám level 8. Takže v ďalšom, no teda vlastne na konci videa asi už si zmením aj zbraň. A jo, dobre. Do prdele, jumpscare. Umri, výborne. Nie. Výborne. Umri, výborne. Zomri, tak to mi nevyšlo. 87, výborne, veď oni majú 0, oni nám reálne nič neubrali. Nie, už ubrali do prdele, som to zaklikol presne, už som presne videl, že tento hajzal toto urobí. No ale dobre, máme to vyhrané teraz. No, už, konečne. 8 kg, pohoda. No, pre koho pracuješ? A prosím, nezabíjajte ma. Ja nič neviem, všetko, čo vám môžem povedať, je, že sú tu proste preto, aby ukradli nejakú rastlinu. To je všetko, čo viem, prisahám. A to je vlastne koniec levelu ďalšieho. Dobre, takže som ich dal 6, myslel som, že ich dám iba 5. To je ale úplne v poriadku, pretože budú levely, ktoré budem hrať niekoľkokrát, no a tu vidíme, dobre. Máme tu na nejaké zbranie, Jackal sa nám odomkne až od levelu 11, ale môžem si kúpiť baretku za... bude lepšia? Hej, bude isto lepšia. Za 225 a nejaké aj nejakú novú takúto malinkú weapon. Asi MP5, lebo to je asi to najlepšie, čo si môžem kúpiť. A máme aj nejaký skill, Focus Mastery, kde vidíte, no môžeme mať väčší critical a väčší aim. A 25% akože damage väčší damage pri headshotoch a criticaloch. No a také zaujímavosti, čiže ja to si kúpim tiež. Killstreak máme tiež nejaký, to sú také veci, to sú také super schopnosti, ak keby, že keď zabijete niekoľko tých AI-ok, tak sa vám to nabíja, môžete to použiť. Je to taká zaujímavosť, ale nejako veľmi to neovplyvňuje hru. No a jo, čiže toto by bol taký akože otvárací diel do hry Strike Force Heroes a ak teda chcete, aby som pokračoval v tomto príbehu, tak dajte like, dajte odber, čo ste tu noví. Už som si dokonca spravil aj TikTok, takže môžete ísť aj na TikTok. Aj keď neviem, ako veľmi tam budem aktívny, ale budem sa snažiť tam niečo dávať. A tak no, samozrejme na Instagram. A jo, myslím si, že som spomenul asi všetko. Čiže tak, my sa vidíme teda pri nejakom ďalšom dieli. A dovtedy zase všetci, čaute.